Ahojte všetci, dneska vám poviem vám všetko. Dneska som si tu nainštaloval taký mod, že sa môžem zmeniť na nejakého moba, na akéhokoľvek. Takže stlačíme tlačítko, potom si tu vyberieme nejakého, ktorého si dáme si nejakého, dáme si creepera. Potom si takto pôjdem. A jeho super schopnosť je tá, že môže to vybuchovať. Potom. A môže si to ísť. Poďme ďalej. Čo tu máme ďalej? Ender Draka dáme potom na konci videa. Tak teraz si dáme. Postupne sa budeme presúvať na lepších mobov. Tak. Dáme si trebárs. Ja neviem, pavúka si dajme a to ti spôsobí to, že môžeš liesť po stenách, ale super schopnosť nemá, čo je trošku zle, ale nevadí to. Ale aj to je aj tak dobré, že môžeme liesť po stenách. Tak ideme ďalej, čo to tu máme ďalej? Dáme si tu slepicu. Ježiši, ja som ja. Dobre. Aj ona má takú super schopnosť, že môže vyliahnuť vajíčka. Každých 5 minút. Proste to super. A fakt dobre. Tak poďme na ďalšieho moba. Teraz si dáme napríklad... Ježiši, pozrite sa, jak som je dobrý. Ale to aj nechcem. Počkaj. Dáme si... Počkaj, niečo. Dobre, teraz sme normálny zubník. A super schopnosť asi nemáš žiadnu, ale nevadí to. Aj tak vyzerám dobre. Asi sa divíte, prečo nehorím, lebo to iba keď si v survivale. Tak poďme ďalej. Ježiš, čo je to? Prosím. Aha, to je tá mačka. Tak dajme si napríklad túto zelenú žambu. A tam má... prečo? Tá môže vysoko skákať, má jump boost 3, tak. Pozrite, jak vysoko skáčem. Ja som lietcov nechcel, pardon. Tak, čo robím? Tak, teraz si dáme... Teraz si dáme lamu. Počkaj, čo robí to? Čo to robí táto super schopnosť? To ani ja neviem. Čo si dáme teraz? No, možno si dáme Iron Golema. Počkaj, čo to robí? To neviem, čo robí. Fakt, ani ja. Tak, poďme. Poďme na ďalšie. Dáme si Blaze. On má túto schopnosť. Že môžem strieľať toto ako Blaze. To fakt tento mod. Tak. Teraz ma dobre počúvajte. Že keď pôjdem do vody, tak začnem umierať. Tak to radšej nechoďme, ale sobeva, nebojte sa. Tak. Teraz si dáme nejakého villagera. Ten má fakt divnú super schopnosť, pozrite. To len urobí nejaké semienka okolo vás a to je všetko fakt. Postupne sa presúvame na lepších mobov. Tak, dobre, ideme. Wow, dáme si toto. A super schopnosť. To ešte nemáme úplne. Tak poďme ďalej. Ukaď. Čo to tu máme? Dáme si Shulkera. A jeho super schopnosť, to fakt neviem, čo je ešte. Dobre, poďme ďalej na ďalšieho. Môžem vám niečo povedať, ale neoskúšame úplne všetkých mobov, bohužiaľ, lebo ich tu fakt veľa. Takže nerobíme. Ale v ďalšom videu môžeme dať nejakých iných, nebojte sa. Dáme si Slime, ten má takisto jump boost. Ježišmaria, čo to robím? Áno, takisto. Áno, čo sa deje? Super schopnosť nemá. Ukáž.
Co tu ještě máme? Dáme si lišku. Dáme si snehulišku. To mám nejlepší. A super schopnost moc mobil jako nemá. Co si dáme? A potom dajme si... Dajme si vesničany, dědinčané. Pozrite, to je fakt nevědějte. Musíme si dát nějaký blog do videa. Pozrite, oni držia tak ty itemy v prostředí. Tak to možná nevidějí úplně, ale teraz se to možná dozvíte. Tak. Ideme si do dalšího moba. Dáme si tohoto jaskyného pavouka. Počkej, jsem zvědavý, čím tohoto dá jet, keď někoho buchne. Tak dáme si tu, koho si tu dáme? Iron Man. Doufám, že to mě nebude. Ne, nedostanu Poison Hopper. Tak jdu pryč. Idem pryč. Pojďme. Teraz se presváme do takých trošku lepších. Počkej, já vám to napíšem. Dajme si Wardena. Pozrite. Vy můžete tím pádem takto rychle chodí, jako Warden. A nechci tu mít tmu, tak si dáme nějakého jiného. Dajme si, teraz si dáme Wither-skeletona. Počkej. To asi nebude fungovat, to si myslím, ale tak teraz si dáme toho Withera. Těšíte se, už asi víte, že má super schopnost. Pozrite se, vyzerám takto, jako ostatní Witherově. A samozřejmě můžeme střílet tyto hlavy. Vidíte? To je fakt super. Tuto mi beží ta super schopnost, jak rychle to můžu používat. Tak, pojďme ďalej. Tak se presmějeme do kategorie trošku lepší. Tak už odzkoušíme, už si len pár mobů, lebo, víte, prostě zajdeme do školy a, víte, what? Co se děje? Co se děje? Tak jdeme nahoru. Ani to nevím, co má tohle být. Tak pojďme dělej. Dajme si pandu. Panda. Tak, teraz si dáme Endermana. Tak. A jeho schopnost je, že se můžeme teleportovat. Prostě do nekonečna, je to když na to už enterperuji, tak pojďme dělat. Tak mám pošlu. Smysl, že mám regeneraci, ale dobré. Teraz si dáme už si dám, teraz si dáme Ghasta, to by mohlo být něco podobné jako můžu se ale to ji zapálí. Počkej, zkusíme, či s tím dokážem zapálit portál do pekla. Ukáž, jsem zvedavý. Ukáž. Počkej, ukáž. A můžeme. Ale. Pojďme dělej. Ukáž. Co to tu ještě máme? Chcete, mám si dát Ender Draka. Ještě dám si psa. On si může vyměnit dobrého a potom zlého. Tak pojď, jdeme dělej. Dáme si mačičku, moje oblíbené zvířátko. Tak. A teďka si dáme Snow Golema. A
Asi se to... Ty kokos, to koľko strán tie guly naraz? Skúsim, či by som tak mohol zabiť. Počkaj. Skeletona sem dáme. Mega super. No, strelám veľa tých guličiek, tak poďme ďalej. Počkaj, ja si myslím, že Elderguardian má takú schopnosť asi, že môže dávať iným aj dikvetík. Poď! Daj mu aj dikvetík. To nejde? Dobre. A teraz ideme na posledných 10 mobov, lebo chcem to ukázať. Tak. Teraz si dajme Stridera. Poďte, jak to vyzerá. Počkej, kdyby nám na mě někdo sedalo, tak nechcete čárčky? No dobré, dáme si čárčky nejprve. Počkej, dobré. Zapíše tak. Tak dáme si posledných 8 mobov. Pozrite. Teraz by sme si mohli dať sem výšku. Počkej. Tady nemá nič, žiadnu superschopnosť. Takže to z posledných 7 mobov dáme. A pozrite na takto obrého. Zamykaj Ježiši, čo sa deje. Kde som ja? Počkajte. Aha, ja som dobrý. Pozrite sa na takto veľkého zombíka pre pána Jána. Kto toto vymyslel, to by nemal byť v Minecrafte. Tak posledných 6 mobov. Aha. Ja som si to nevšimol. Môžete zabiť? To fakt super však. Tak poďme, dáme si teraz posledných 6. Dáme si takto včelu. Pozrite. Čo robím? Poďme. A dám, počkaj, ja som... Dajme si magma cube. Ježiš. Posledných 5 mobov. Teraz budú absolútne tí najlepší možno. Posledný bude najlepší. Dajme si Zogelina. Nemá potion efekty. Dobre. Som myslel, že... Poďme v posledných 4 moby. V posledných 4... Dajme si konia. Ten nemá žiadnu super schopnosť. Ale môže... Všechny sú... Lebo viac super však. Zvládam tento parkour ako konia. Zvedavý. Hop. Hop. Tak, doskákal som to na prvý pokus, dobre. Tak posledných 3 mobov. Dáme si Powerfish. To dáva poison, sa mi tak zdá. Počkaj, ja to skúsim, či to dá poison. Áno, fakt, to dáva, musím stočiť red. Aha. Tak poslední 2 mobovia. Posledný bude absolútne najlepší, takže sa pripravte. Tak teraz si dáme Sniffera. Ten asi neviem, čo robí. Tak. Pozri.
ale není to nič moc ten sniffer. A teraz ideme na toho najlepšieho moba. A to je predsa Ender Drak. Počkaj, jestem Ender Drak. Môžem strieľať tieto gule. Asi viete. Čo? Pozrite. Takto môžem strieľať tieto gule po všetkých. Počkaj, ono to z nejakého dôvodu nerobí. Tak. Halo, ja sa tu nezmestím, pozri. Toto je absolútne ten najlepší mob. To ste ani nevedeli, že si tu môžete spavnúť Ender Draka. Počkajte, ja vám niečo ukážem v príkaze. Že si tu môžeme spavnúť Ender Draka. Pozrite, ono to funguje. Počkaj. Ender. Pozrite. Tak. Hop. Vidíte. Vidíte. Ja vám to rozhodíme. Vieš čo? Nech si to montuje. Tak. Teraz sa tu... Teraz chvíľku počkajte. Tak a budem moc rád ešte za like a odber.